Od firmy Boyle sme vyfasovali na skúšku dve kosačky Movrator na ďalkové ovládanie, ale vyskúšame si, ako pracujú v teréne. Súčasťou obidvoch kosačiek je zberný kôš, má 5 polôch, má kopec senzorov, kvôli bezpečnosti viete si ich zapnúť, vypnúť. To znamená, že keď ich máte aktivované, kosačka vám do ničoho nenabúra, monitoruje priestor okolo seba, takže sa myslelo aj na bezpečnosť. Kolesová, tá je vybavená aj kamerou. Naštartujeme ďalkové, zadáme PIN kód a počkáme, kým sa spárujú. Budeme vidieť, že sa to svetlo zmení na zelené. Keďže máme vyššiu trávu, tak si zhodíme koš, založíme mulčovací klin, púšťanie nožov, tu máme dve tlačítka, čiže pri spustení noža, dbajte na bezpečnosť. Stlačíme obidve, otvrdíme a už stačí držať iba jednu. Určite ste zaznamenali, že je to akumulátorová kosačka, čiže ju treba dobíjať. Ten akumulátor je v dvoch verziách, toto je 18 Ah, to je silnejšia, s väčšou výdržou, ale k dispozícii je aj 12 Ah, čiže má o niečo priaznivejšiu cenu. Nabíja sa jednoducho, môže sa nabíjať aj v stroji. Odpojí sa tento pripájací kábel z kosačky jednoduchým spôsobom. Hej. A píchne sa do nej nabíjací kábel na pripojenie kábla. V tomto prípade je tam pripojený automatizovaný kôš na vysypanie odpadu s piestom a pri tejto štvorkolke tam je kamera. Takže funguje to veľmi jednoducho, troška sa to otočí, odistí, vyťahne. Vyskúšame si teraz, ako funguje s košom, ako funguje vysýpanie automatické. Čistení treba dbať na bezpečnosť, to znamená, že buď bezpečnostné tlačidlo použiť, pokiaľ chcete manipulovať so strojom a hlavne v tej spodnej pracovnej časti, kde je nôž. No alebo druhá možnosť, kosačku úplne vypnúť.